Prišli sme to tu všetci za krásneho počasia. Dôvod vidíte sami, slavnostné otvorenie novej atrakcie, novej služby v Národnom parku, a to je vozenie návštevníkov kočmi v spojitosti s našim Norikom Muránskym. Je to nová atrakcia, je to jeden z tých zmysluplných projektov z plánu obnovy a odolnosti. Každý, kto tu príde, bude sa môcť povoziť. Ja poviem, v úvodzovkách je to bezplatne v tom zmysle, že tí návštevníci nebudú platiť za túto službu, ale momentálne tieto náklady znáša Národný park, je to hradené z plánu obnovy. A my v dnešný deň symbolicky otvárame prvou jazdou tento malý okruh, ktorý bude vlastne tu na Veľkej Lúke, je to viac ako 3 km, bude jeden ešte väčší, 6 km z jedného parkoviska tu na Veľkú Lúku, takisto presun. V prípade, momentálne tu vidíte, máme k dispozícii 2 koče, 2 zapráhy, 3 kone. V prípade, že bude záujem zo strany verejnosti o takúto službu a atrakciu, v podstate tie kapacity sú, aby sa táto služba rozšírila. Vždy v tej letnej sezóne je tu viacej ľudí, čiže počas tej sezóny hlavnej by to bolo táto služba k dispozícii každý deň. Mimo tej sezóny sme to dali zatiaľ cez víkend, ale bude tam aj ten inštitút objednania sa. To znamená nejaká skupina turistov alebo záujemcov, keď sa objedná, tak proste vedia sa dohodnúť aj takto individuálne, aby vedeli túto službu využiť. Čo sa týka tej úhrady, ja som to spomenul, hradíme to my z prostriedkov plánu obnovy a odolnosti.